Zdravím tankisti, dnešná paráda je sa bude točiť okolo tanku TVP VTU. Budeme si rozprávať, teda budeme na konci toho všetkého vidieť tri hrdinské znaky na tomto tančiku, ale bohužiaľ žiadny skillový replay nás nečaká, alebo replay je, lebo z predchádzajúcich, teda herných zážitkov som tam mal spravené veľmi, veľmi dobré staty. A teda zahral som naozaj len zopár bitvičiek a mal som urobené 3 znaky. Takže len z tých pár bitvičiek, ktoré som zahral, obyčajných jedničiek, dvoja, ktoré som dostal, tak vám ich predstavím. Ale o to zaujímavejšie budeme rozprávať o tomto tanku a vyjasníme si históriu, ako teda TVP vznikol a čo bolo, alebo čo stálo za jeho zrodom. Takže TVP je VTU, je samozrejme názvom tanku, tank všeobecného použití, a má ho ten koncept mal na starosti Vojenský technický ústav. Ono totižto okamžite po skončení druhej svetovej vojny sa teda na návrh ministerstva národnej obrany sa začal zaoberať Vojenský technický ústav tým, že urobil nejaký návrh tanku, nového tanku, ktorý by mal teda byť pokračovateľom tej československej, alebo teda českej takej vývojovej tradície v teda strojiteľstve tankov. No a samozrejme, že sa do toho pustil prvý Vojenský technický ústav, ktorý urobil nejaké návrhy. No a potom tie návrhy, ale samozrejme trebalo, vtedy ešte ďaleka nebolo jasné, že u nás skončia víťazne komunisti a urobia prevrat v bývalom Československu. A teda, že sa predpokladá, že sa bude pokračovať v normálnych zabehnutých koľajach. No a boli dve veľké firmy, samozrejme Škoda a ČKD, ktoré potom by to mohli tieto tanky vyrábať. Z toho titulu je aj trošku zavádzajúci názov tohto tanku, to by sme si mali hneď vyjasniť. Je to tento tank bol koncept od TVP, teda s názvom TVP od VTU, Vojenského technického ústavu. Ale to, čo tu vidíte, to nie je koncept. Tento tank, koncept vyzeral trošku ináč, mal trošku iné krivky. On bol veľmi, veľmi podobný, ale trošičku iný. A toto, čo máme v hre, spravené developerami, tak toto je už návrh firmy Škoda, ktorá na základe tej požiadavky a náčrtu, ktorý dal Vojenský technický ústav, urobil predložil svoju konštrukciu tanku a tá bola skoro taká istá, ako bol TVP VTU, ale koncept, ale miernučko odlišná. Takže to, čo tu vidíte, je táto miernučko odlišná verzia, ale už návrhu Škoda, lebo tá dala prvý ako návrh ešte pred ČKD. No a zaujímavosťou tohto tanku je, že ten tank bol robený presne naopak, že nebol urobený tank a k nemu sa potom testovali všelijaké diela a tak ďalej, ale ten tank mal byť navrhnutý ako v podstate malo byť vybraté dielo, a okolo neho sa mal spraviť v podstate tank, ktorý by teda ideálne tomuto dielu vyhovoval. Boli tam rôzne návrhy, boli tam ruské diela, stovky, 85-ky, 76,2 sa tam zvažovala s vysokorýchlostnou muníciou, subkalibernou. No ale po druhej svetovej vojne ostali, alebo teda sa aj vyrábali na Česku a aj ostali nejaké skladové zásoby, silné skladové zásoby diel. Boli to hlavne teda diela
protilietadlové, bola to 88, bola to 105, no a prakticky tieto diela boli jasná voľba z titulov, samozrejme prerobené do tanku, už to neboli protitankové diela, ale KVK. No a tieto diela boli ideálne z titulu vysokej výkonnosti, kedy predážali na 1000 metrov 100 mm pancier pod 60 stupňovým uhlom. A preto sa zvažovali hlavne tieto dve diela. Ono samozrejme, že prichádzalo do úvahy aj 75 mm dielo s auto loadingom, čiže s nabíjaním, ktoré automatickým nabíjaním. To samozrejme, to automatické nabíjanie sa zvažovalo aj pre 80 mm dielo 88, aj pre 105. Nakoniec sa zvolilo poloautomatické nabíjanie. No a ten tank mal plno fičuriek, on teda nevyznačoval sa veľkým armorom, spredu nejakých od 75 do 60 mm, na boku 40 plechy, ale mal mať vynikajúcu mobilitu 20 koníkov na tónu, v podstate depresia minus 10, elevácia plus 20, tento skutočne mal byť celkom výkonný tančík na konci druhej svetovej vojny. No a malo všelijaké také fičúrky, také modernejšie na sebe. Bol inšpirovaný samozrejme ako nemeckou konštruktérskou školou, tak aj ruskou konštruktérskou školou. Boli tam britské prvky zjavné, ktoré teda mali, pozrite sa, to bola neviem koľká tá druhá bitka, alebo koľko, a som urobil 94,2% som tam mal, no skutočne a to pôvodne tu bolo nejakých 86, alebo ako, či takto to vyskočilo, tak sa ten priemer znížil na tom tanku. Takže jednoznačne vidno na maske, hej, že tá je inšpirovaná nemeckou školou, tie zvarované konštrukcie. Takto z boku, keď sa pozrite na tank, tak on je jasným pokračovateľom tej českej škodovackej školy, alebo teda LT 38 s tým zdvihnutým predným vodiacim kolieskom, tak sa tie vodiace kolieska sa tak zvažujú smerom dozadu. Jeho veľkou nevýhodou bolo, že sa uvažovalo s použitím pružinového, alebo teda listových pružin. To bola ten koncept bol tak navrhnutý, Škoda ho v tom pokračovala, ten koncept bol už veľmi zastaralý. Toto bolo najväčšia slabina tohto tanku. Samozrejme, že potom neskôr v neskorších projektoch TVP 50 a 51, tam už sa uvažovalo s torznými tyčami. Takže tu bola taká slabinka tohto tanku, ale napríklad mal veľmi výborne riešenú kupolu pre komandéra, ktorá v podstate bola plne otočná, mala tam 5 episkopov, bol tam granátomet umiestnený, boli tam zadimovacie granáty, boli tam dva BESA kulomety, jeden umiestnený v podvozku, jeden je umiestnený tuho pekne na obrázku vidno, priamo v maske, aby sa ušetrilo miesto, spriahnutý s hlavným kanónom. Dokonca ten kulomet, ktorý bol v podvozku, tak ten sa dal zameniť za plameňomet vnútorne, čiže ten plameňomet tam bol stále, pretože pri návrhu plameňometa sa rátalo s tým, že tam bude. On totižto
mal zásobu nejakých, neviem koľko, 100 litrov na palmu a ten bol, ten predlžil alebo zväčšil tank, dĺžku tanku len o nejakých 25 cm, takže sa to schválilo a bol tam umiestnený plameňomet, ktorý teda vedel veľmi rýchlo zameniť kulomet. No a ten napalm ale nebol pravý napalm, ten, ktorý sa používal samozrejme vo Vietname. To bola česká verzia napalmu, ktorý bol ale teda samozrejme vysoko účinný. To bol teda vlastná zápalná zmes, ktorú nazvali napalm a bola vysoko účinná na tú dobu samozrejme, čiže to bolo niečo, nie napalm klasický, ktorý poznáte z vietnamskej vojny. No a samozrejme okrem automatického nabíjania, čo v tejto hre nemáme, tak mal plno fičuriek tento tank, mal prosto bol v podstate na dobu, kedy bol stávaný, a to je on sa začal v 45. sa začal jeho návrh v decembri a teda od decembra do februára tento návrh bol vypracovaný a dopracovaný a predstavený komisii bol už v 46. v januári 46. Čiže on sa v decembri 45. sa začal a už v podstate v januári, februári bol predstavený tento projekt 46. Dokonca v marci už bol postavený model 1:50 tanku všeobecného použití podľa teda návrhu Škody a malo sa na tom teda projekte pracovať ďalej. Nebol ešte schválený nejakým spôsobom, ale dopracovali sa na ňom rôzne veci. Ono to potom viedlo k tomu, že poprvé ešte nebolo rozhodnuté o tom, že tie diela sa mali ešte testovať, teda ktorý bude výhodnejšie pre sériovú výrobu, či to bude tá 88, či to bude 105, to je jedna vec, alebo teda samozrejme aj ten samonabíjací mechanizmus sa musel pretestovať. No a prichádzali do úvahy ešte aj iné diela. Boli tam nejaké 100 mm diela ruské, boli tam nejaké, samozrejme tie 75 mm dielo, tam bolo prosto, tento tank sa mal sa prostaviť najprv prototyp a toho sa mala ujať Škoda. No ale k tomu nedošlo, pretože tie návrhy, respektive návrhy, proste požiadavky sa neustále zvyšovali a doplňali. No a to potom viedlo k tomu, že na firmu Škoda a ČKD boli teda zadané ďalšie parametre a čakalo sa na ich návrh. Teda ešte prepracovanejší návrh a to viedlo k tomu, že vznikli tanky T-50 a T-51. Tie tanky v podstate boli rovnocenné, pre Škodu to malo označenie T-51 a pre ČKD, teda Pragu, to malo označenie, teda T-50 a pre ČKD Pragu malo označenie T-51. Takže, no a už sa tam zvýšila aj váha, teda hmotnosť toho tanku, už nemal mať 30 približne tón, už mal mať 40 tón, mal mať odlievanú väžu, nemal mať väžu zváranú, takže tam už bol jasný vplyv aj teda tých ruských tankov, ktorí mali veľmi odolnú väžu, ktorá mala vynikajúce teda balistické charakteristiky. No, takže to je v podstate všetko
k tomu Tatanku je známe veľmi, veľmi málo o týchto, lebo oni, ten celý ten projekt, on bol zošrotovaný potom a samozrejme, že už tá doktrína ruská, ktorá nás zasiahla, vojenská, tak žiadne takéto projekty nedovolovala. Prešlo sa na výrobu T-34. No a kdežto tento tank mal byť ďaleko lepší ako T-34 výkonovo, ďaleko lepší. No a potom samozrejme sme dostali licenciu na výrobu T-55. No a tie tanky už boli zase niekde inde. Takže celý ten vývoj v podstate zastal, bol zničený a je len také veľké šťastie a náhoda, že sa aspoň nejaké tie veci okolo týchto tankov zachovali. Dokonca aj českí historici si v niektorých veciach protirečia, alebo respektíve nie sú ich údaje celkom presné, alebo dobre zinterpretované, neviem. Takže je tam takej veľa, veľa hmly okolo celého tohto projektu, ale je reálny. Naozaj, čo sa týka wargamingu a hlavne pomoci od, neviem, či si pamätáte na Ford Record blog, kde samozrejme Silent Stalker, český vynikajúci bloger ohľadom World of Tanks, ktorý už samozrejme prešiel dávno k inej hre, tak písal o týchto veciach a veľmi silno pomohol pri budovaní československej vetvy v tankoch. Nebyť jeho práci a jeho nejakého vplyvu, tak by zrejme sme sa tých československých tankov v takomto ponímaní, ale v tejto forme by sme sa ich asi nedočkali. Možno, že by vyšli skôr nejaké iné tančiky alebo iné národnosti a nie táto, takže nie Československá. Takže veľká vďaka aj z tohto miesta Silent Stalkerovi, ktorý tento už má samozrejme na háku, ten rezignoval. On bol veľký kritik samozrejme nehistoričnosti v wargamingu. Alebo teda, že si robili s tankami, čo chceli. Takže aj keď on teda už teda žiadny záujem o tančiky nemá, tak aj tak veľká vďaka za tú prácu a za tie vedomosti, ktoré do tejto hry dal. No a čo sa týka samotnej teda hry na TVP VTU, je to jeden z najslabších tankov na Tyre 8. On v podstate nemá nič, čím by teda tradoval svoj jak by som to povedal, tie svoje nedostatky. On má v podstate, to je tank, ktorý má len nedostatky. On je pomalý, on je kartonový, on je v podstate nemá nejaké setové zameriavanie. Je to a veľmi náchylný samozrejme na poškodenie modulov a takýchto vecí. Čiže dostal som pecku, samozrejme veliteľka zranená. No. Oni sú tam tak trošku tí Čechoslováci napechovaní jeden pri druhom. Ja som sa s tým tankom, keď si pamätám, ako som na ňom hral, tak som sa s ním veľmi trápil. A nakoniec som zistil, že najlepšie je tam, samozrejme berte to tak, že to je subjektívny názor, vy si vždycky môžete teda robiť po svojom, alebo teda presadzovať vlastný. Najlepšia je tam 105. Prečo? Pretože ten tank jednoznačne musí hrať od toho, že vás nevidia. Vy sa môžete spotnúť, ale musíte sa odspotnúť predtým, ako idete do ďalšej akcie. Toto dielo má veľký loading, čiže ono sa loaduje tak 10 sekúnd približne. No a to je presne čas, kedy vy sa stihnete odspotovať. Čiže keď ste spotnutí, dáte ránu, spotnete sa, idete do sejfu. No a zase si to naloadujte pomaličky a zase vydáte dobrú alfu 320.
Kdežto s malým dielom je tam gun handling približne rovnaký, samozrejme lepší, ale približne rovnaký. No a samozrejme tá alfička je malá, tam dávate nejakých 240, čo nie je problém, lebo DPM-ko je vyššie, lenže keď máte nejakého nepriateľa, ktorý má 300, vy mu dáte za 240 a on vám naspäť dá za 240 alebo za 300 alebo za koľko, ja neviem, aké, podľa toho, aké má dielo. Ale takto, keď máte veľkú alfu, veľmi často sa vám stáva, veľmi často, že už úder naspäť nedostanete. Že teda vás vy tú ranu dáte a rovno nepriateľa zničíte. Kdežto z malokalibierným dielom riskujete, že teda vás ešte nejaký ten bulldog alebo niekto strelí a vy sa musíte nabiť a znova strieľať. Tu je zase taká druhá fičurka, že to nabíjanie je také dlhé, že vy sa nemôžete ísť tradovať s tankom, na ktorý teda vybehnete. Vy vždy musíte strieľať, nabiť sa v zákryte a strieľať po tanku. Vy nemôžete ho istočiť s tým, že strieľate jeden po druhom a tak ďalej. Tu na vidíte ďalší môj problém, že depresia diela nie je dostatočná na tento tank. Tu by sa žiadalo, aby tie diela aspoň, ja viem, že to možno nie je historické, ale ten tank je taký nedobrý, že tu by sa naozaj veľmi, veľmi silno žiadalo, aby prosto toto dielo malo aspoň o jeden stupeň lepšiu depresiu, lebo je to naozaj trošku katastrofa s týmto tankom strieľať, keď dielo sa nepúšťa nižšie a ešte aj ten podvozok je takýto kartonový. Nie že podvozok, ale samozrejme aj väža. Čiže nemáte v podstate s čím hrať. Maskovanie ten tank nemá nejaké vynikajúce. Tam v podstate mal som pocit, že to maskovanie na úrovni Pantera niekde. A Panther, ako viete, v podstate neovplýva nejakými úžasnými vlastnosťami, čo sa týka kamufláže. Takže nemal som z toho tanku nejaký pocit, že proste aspoň niečo má, čo by vedel dať, čo by vedel ponúknuť. No a preto je to samozrejme tank, ktorý treba prejsť, treba si to vytrpieť. Nie je zlý, nemôžem povedať, že je zlý, ale je to v podstate TDčko. Je to v podstate TDčko, ktoré má väžu. Nič viac. Vy nemôžete liesť dopredu, dúfať, že niečo bouncnete, alebo ja neviem čo, že vám nepriateľ trafí hitom do pasu. S týmto tankom nie. S týmto tankom prosto takéto veci robiť nemôžete. Druhá vec je, že aj keby ste boli zarytí, teda Patriot, a chceli mať tento tank v garáži, tak ani tá hra na ňom nie je nejak lacná, lebo vzhľadom na dlhé časy, na disperziu, dlhé časy nabíjania a tak ďalej, to je skoro nutnosť hrať s buchtami. To je jedna vec a s dobrou posadkou. Ja tu mám samozrejme veľmi stokovú posadku, ktorú som len pretrenoval na to, aby som mal teda, aby som to odohral, aby som si urobil 3 marky, ale urobil som tam takú špeciálnu vec, že som vyťahol komandéra, to predtým to bol neviem čo, nejaký iný strelec alebo čo, z nejakého iného tanku. A pretrenoval som za 500 goldíkov, aby mal raz, 2, 3, 4, 5 perkov. Hej, čiže ten komander je kvalitný. No a ostatní sú teda stokoví. Myslím, že som tam nejaké hry, tam už 80%, tam som nejaké hry odohral na čom? Na týre 7. Áno, na týre 7 tam boli odohraté. Takže tento tank je dokonca ešte aj drahý na hranie, pretože APčka, tam je 180 dačo penetrácia,
Áno, stačí na všelijaké plecháče, ale keď to strieľate z takej veľkej vzdialenosti a tam sa veľmi neflenkuje alebo tak, tak a samozrejme prvé sa vám objavujú tam heavyky a tak, APCR-ka sú nutnosť, tak tam je aspoň 235 teda penetrácia. Stále to nie je sila TD-čka, ale dačo sa s tým robiť dá. Aspoň to strieľa rýchlejšie. Takže aj to nie je veľmi rýchlo. To je len 1000 metrov za sekundu. To nie je nejakých 1500. Hej. Takže, alebo aspoň 1300. Takže ten tank nemá, skutočne nemá čo ponúknuť. Jedine, keď vás niekto trafí do masky, ale priamo do masky, tak dačo ten tank bouncne. Skutočne jednu strelu zo 100 bojov ten tank bouncne. Takže toto je jeho veľká proste, to je prekliatie celej vetvy československej. Tento tank je jednoznačne najhorší z celej československej vetvy. A ani TV, čo tam je, T-34-100 koncept nie je, či konštrukta, nie je horší od tohto tanku. Áno, má úžasne zlé charakteristiky a je zlý, ale nie je horší od TVPčka. TVPčko síc mi budete písať, že ale veď sa to celkom normálne hraje a tak ďalej. Hraje sa to celkom normálne, ale keď si porovnáte ten odskok tankov na iných národnostných stromoch, tak to je proste úžas. To je prosto, toto mi pripadá, jak že tento tank možno mal byť prémiový ešte vtedy, keď tá filozofia bola, že prémiové majú byť oveľa horšie tanky ako regulérne. A je to presne naopak. Takže toto je z mojej strany všetko. Toto boli tri znaky. Ešte raz si ukážeme takto na TVP VTU, ale nie, jak je tu napísané koncept. Toto je proposal, Škoda proposal. Koncept poznáte podľa toho, ako ju dával VTU, že tu nebol takýto plochý čelný plát, ale bol tu taký špic. Tak to do špica to bolo spravené, tá predná čelná maska, alebo nie, to nie je maska, ale ten čelný pancier bol urobený do takého špicu. Samozrejme, že aj bočné tvary mal trošku iné, ale to sa ťažko rozpoznáva. Toto sa, ten špic sa vidí na prvý teda pohľad. Takže tak, TVP VTU, ja vám pekne ďakujem za pozornosť. Z československého stromu mám už v podstate všetky nízke tíry spravené, čiže už ma čaká len Škoda T50 a čo je správne označené, že Škoda T50 a potom toto nie je TVP T50-51, ale skôr je to ČKD Škoda, alebo nejak tak by sa to dalo nazvať. To už s TVP nemá nič spoločné, ten desiatkový tír. Takže v podstate myslím si, že táto vetva bude ukončená na 3 marky veľmi skoro, alebo teda keď sa teda rozhodnem na tú 9 a 10 ísť, tak tam už mám vysoké, vysoké číselka. Takže vám pekne ďakujem za pozornosť, s vami bol Maniax a vidíme sa pri ďalších videách. Majte sa krásne. Čau, čau.